Mikulášania mali vo štvrtok 3. septembra Denieru v prípravných zápasoch pred novou sezónou 2009-2010. Do srdca Liptova pricestovali hokejisti spod Turca. Martinčania posilnení o Liptákov Križana, Klepáča a Urama začali zostra a už v 9. minúte viedli gólom Apela po vyšachovaní obrany. Až v závere tretiny sa domácim podarilo vyrovnať po úniku prívozníka. V druhej časti diktovali tempo domáci a vyjadrili to aj gólovo. Najskôr zostal Liptákov do vedenia Pohanka a na 3-1 zvyšoval priebojný Rohač, keď unikol obrane hostí. Na začiatku tretej časti ho napodobnil hostujúci Temár a Liptáci sa začali báť o výsledok. Našťastie ich upokojil v 46. minúte Mikula a Mikuláš viedol opäť rozdielom dvoch gólov 4-2. Ľahkovážnosť v obrane Liptákov však spôsobila, že najskôr Galamboš, potom druhým gólom v zápase Temar a v 54. minúte Markovič obrátili všetko na ruby a Martinčania viedli 4-5. Ešteže 6 domácich zachránil v závere zápasu Cibula a vyrovnal na 5-5. Nasledovali samostatné nájazdy a v nich mal šťastie iba Martinčan Apel. Liptovský Mikuláš teda prehral s Martinom na samostatné nájazdy 5-6. Dve tretiny sme boli v tom stretnutí lepší. Tretiu tretinu sme nezmyselne polavili. Mysleli sme si, že ten zápas je vyhratý. Poďme na káder. Kto definitívne doplnil mužstvo Liptovského Mikuláša, respektíve kto je už nenávratne preč? Myslím si, že Dušan Devečka je ústne dohodnutý. Čo sa týka Mikulu, je tiež nejak ústne dohodnutý s Trenčínom, s Vitkovicami. Generálka na extraligu teda pre domácich nedopadla najlepšie. Netreba však nad nimi lámať palicu, pretože minimálne dve tretiny ukázali, že Liptáci hrať hokej vedia. Zo zimného štadióna v Liptovskom Mikuláši pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.